Hoci ľubovianský jarmok čakajú výrazné zmeny, tento ročný pôjde ešte v starých šľapajách. Stánky svoje miesto nezmenili a v rovnakých lokalitách nájdete i dve občerstvovacie zóny. Tribúna ostáva zatiaľ na tom parkovisku pri dome služieb. Kolotoče zostávajú na školskom dvore základnej školy Levockej. Jedna zmena, ktorá bude v občerstvovacej zóne, tak to je na meste. Rozmiestnením stánkov i zátarasov tam totiž organizačný štáb plánuje zastaviť pohyb návštevníkov z rekonštruovanej časti parku. Jediný voľný prechod tak bude len popred kostol. Pestrosť posledných 4 rokov bude zachovaná aj tentoraz, čomu by malo napomôcť 241 plánovaných stánkov. O tom, koľko z nich sa aj skutočne postaví, však rozhodne počasie. Zaujímavá situácia pritom môže nastať pri predaji alkoholu. V tej oblasti budeme musieť už spolupracovať tohto roku s úradom verejného zdravotníctva pri kontrolách stánkov, čo vlastne predávajú v oblasti tvrdého alkoholu, víno, vínové výrobky a hlavne burčiak, ktorý tu letí na jarmoku, ten nebudeme obmedzovať. Hoci sa v drvivej väčšine chystajú na jarmok slovenský predávajúci, opäť v ňom nebude núdza obchodníkov z Poľska či Čiech, navyše vo väčšom počte k nám smerujú Maďari. Čo sa týka azijských predávajúcich, myslím posledných 10 rokov už ten predaj nebol v takom rozsahu u nás na území mesta, to znamená, že aj toho roku počítame s dvoma stánkami. 21. ročník síce načne tretiu dekádu jarmokov, zároveň však uzavrie jednu etapu v jeho histórii. V takom rozsahu i lokalitách sa totiž s najväčšou pravdepodobnosťou koná posledný raz. Z dôvodu zmeny majetkových pomerov v určitých častiach toho predajného priestoru alebo priestoru vyčleneného pre jarmok musíme riešiť premiestnenie jarmoku pre ostatné ročníky do iných častí mesta s tým, že pri tom rozhodovaní zvažujeme hlavne to, že jarmok nemôže odísť z centra mesta. Vypracovaný návrh hovorí o presunie jarmoku z námestia svätého Mikuláša po Pradskej a Levockej ulice na námestie generála Štefánika a začiatok Okružnej ulice. Či však takéto premiestnenie bude reálne, rozhodne stanovisko dopravnej komisie. Viac informácií o pripravovaných zmenách sa dozviete z najbližšieho vydania Ľubovianskych novín.